Dneska je to taký trend trošku, aj tí mladí hráči, že veľa mladých hráčov hrá. Zaujímalo by ma, ako vnímaš túto mladšiu generáciu týchto hráčov. Treba k ním pristupovať úplne inak, ako sme boli my. Táto mladá generácia neznáša diktátorov. Po tej mentálnej stránke toto ma zaujíma, že jak sú nachystaní tí chalani. Mladí hráči majú problém zvládať tlak, stresové situácie, nespolupracujú s mentálnym kaučom, možno si ho nemôžu zatiaľ dovoliť. Už sme úplne niekde inde v iných sférach, ako keď my sme hrávali futbal a boli mladí, za čo som veľmi rád, že majú také možnosti mladí hráči sa rozvíjať. O to viac ma niekedy rozčuľuje, keď tomu nedávajú všetko a vtedy viem byť veľmi zlý. Akú máš ty skúsenosť aj celkovo s rodičmi v rámci aj toho mládežníckeho futbalu? Nemám to rád, pokiaľ rodičia zasahujú nejakým spôsobom počas tréningového procesu alebo počas zápasov do diania. Všetci hráči sú rovnako dôležití. Zhoduje sa s tým nejako? Otázka, akým spôsobom dokáže tréner udržať 18 hráčov na svojej strane. To je extrémne ťažké. Ja si vyčítam ešte počas kariéry, že som tomu nedal ešte viac. Moje meno je Denis Jančo, som bývalý profesionálny futbalista, dnes podnikateľ. Spoluvlastním značku Grippower, jednu z popredných futbalových značiek vo východnej a strednej Európe. A v tomto podcaste sa budeme baviť o športe, zdraví a biznise. Naším dnešným hosťom je Erik Rendel, bývalý profesionálny futbalista. Počas svojej hráckej kariéry pôsobil v kluboch ako Slovan Bratislava, Spartak Trnava alebo Poľský Górnik Zabrze. A po ukončení aktívnej kariéry sa rozhodol pokračovať vo futbale ako tréner. S Erikom máme spoločnú históriu, pretože keď som bol tak okolo 18 rokov som mal, to bolo v roku 2016, sezóna 2016-17, pamätám zima, tak vtedy som vlastne išiel na hosťovanie do Górniku Zabrze, do Poľského Górniku Zabrze. A spoločne sme tam strávili vlastne pol roka. Takže sme boli spoluhráči, takže tam máme trošku také spoločné prepojenie. Ty si vlastne potom pokračoval vo svojej kariére ďalej. Už keď som mal nejakých 30 rokov a odišiel som z Trnavy do Podbrezovej, už vtedy som vedel, že postupne sa ten koniec bude blížiť a chystal som sa štúdium Euro A licencie a neskôr sa mi to ukázalo ako správne rozhodnutie, pretože som bol nachystaný po kariére hneď skočiť vlastne ako asistent do druholigového mužstva tu v Pohroní. Ty si bol vlastne tréner, spomínal si mi ako tréner 17-ky. Teraz si vlastne pri A mužstve FK Pohronie, kto by nevedel. A zaujímalo by ma, že čo ťa tak najviac prekvapilo po prechode na túto pozíciu, keď to porovnáš teraz s tým hráčom ešte také prvotne? Tak prekvapilo. Hlavne to, keď to chceš robiť dobre a naplno, tak sa tomu musíš venovať skutočne možno viac času tomu obetovať, ako keď si bol hráč. A ako hráč prídeš, odtrenuješ, OK, spravíš si regeneráciu, ideš domov. Tréner musí pripraviť tréning, odtrénovať samozrejme, naplánovať ďalší deň, analýza zápasu, analýza tréningov a ďalších veľa drobností, analýza supera. Pokiaľ nemáš ten stav, čo my tu nemáme momentálne, tak tej roboty je ozaj požehnanie a niekedy odtiaľto ozaj odchádzam rozbitý, viac než ako hráči. To je sranda, a toto si pamätám, že aj tréneri vravievali, že keď sme sa len tak medzi rečou bavili niekedy s trénermi alebo niečo, tak vlastne, že oni sú ako keby dlhšie na tom štádiu, a čo bolo aj vidno, že oni odchádzali neskôr, takže asi len potvrdzuješ to, čo je vlastne pravda. Ale zaujímalo by ma, že ten pohľad z tej druhej strany, ako keby rieky, že keď si sa dostal na tú trénerskú stranu, tak ma zaujíma, že zmenil sa ti trošku pohľad na hráčov ako takých, keď si teraz ako tréner? Ani nie. Ja sa cítim častokrát ako jeden z nich. Beriem to tak, že ja som tu pre nich a chcem im pomáhať v ich raste a ako tímu, ale aj ako jednotlivcov samozrejme. A túto rolu beriem ako veľkú zodpovednosť, pretože mám veľmi mladé mužstvo a chcem za pár rokov vidieť vlastne, že som týmto chlapcom pomohol a chcem ich vidieť vo väčšom futbale. Takže o to viac si dávam záležať vlastne v tom tréningovom procese, aby ho mali ťažký. A niekedy sú tie tréningy náročnejšie možno ako samotné zápasy. A to nehovorím, že beháme bez lopty. Nie, my všetko robíme v hernom tréningu, hernými formami, ale tlačím chlapcov do intenzity a proste náročné veci sa robia. Si pamätám, že aj my sme sa bavili, ja si to pamätám aj v tom čase, hej, o tom pohľade na futbal, a ja si ťa pamätám presne z tohto, že ty si chcel vždycky ako keby ten futbal hrať s loptou, hej, že to bola tvoja
taká doména. A to akože v tom viem, že sme si sedeli, keď sme sa o tom bavili alebo niečo, ale keď si spomenul tých mladých hráčov, lebo viem, že máš mladé mužstvo a dneska je to taký trend trošku, aj tí mladí hráči, že veľa mladých hráčov hrá, neviem, myslím, že 10-15 rokov dozadu to vôbec takto nebývalo, že 17-roční hráči hrali, ale zaujímalo by ma, ako vnímaš túto mladšiu generáciu týchto hráčov. No, treba k ním pristupovať úplne inak, ako sme boli my, tá naša generácia, ktorí sme vyrastali, poviem to tak, na ulici. A títo hráči vyrastajú jedine ako športovo na tréningoch. Oni inú pohybovú aktivitu ako na tréningoch nemajú, keďže aj tá telesná výchova na školách stojí, nechcem povedať za čo. Takže oni nemajú takú pohybovú kultúru. Hovorím teraz, keď som mal tú skúsenosť v U17, keď som trénoval ešte tých mladších. Nie sú natoľko hraví, kreatívni. Ten prístup k ním musí byť úplne trošku iný. A takisto aj po mentálnej stránke. Táto mladá generácia neznáša diktátorov. Oni chcú trošku iný prístup, viacej sa rozprávať, viac komunikovať s nimi. Takže nájsť si cestu k jednotlivým hráčom je aj pre mňa niekedy ťažká robota a rozmýšľam o tom hráčovi ako o človeku v prvom rade a až potom ako o futbalistovi. Ako si k nemu otvoriť dvere. Takže takto nejako. Rozumiem tomu, lebo toto akože, ja si myslím, že toto je celkovo, to čo hovoríš, tak podľa mňa to len potvrdzuje ten trend tej mladšej generácie, hej, že trošku aj oni možno inak sa pozerajú na tie veci a to my sme, akože ja som nie nejaká, že oveľa staršia generácia ako oni, ale už je tam proste vidieť ten rozdiel, hej, že trošku, čo ešte ty vidíš ten rozdiel inak ešte. Ale to presne som sa chcel aj spýtať, pretože mal som tu Miša Kopčana, mentálneho kouča a tiež sme sa bavili vlastne o týchto mladších chalanoch a že nejak zvládať vlastne ako keby aj rôzne ten tlak a tak ďalej. Ale že presne, že po tej mentálnej stránke toto ma zaujíma, že jak sú nachystaní tí chalani. Povedal si, že OK, s nimi sa treba viac rozprávať, ale sú tam nejaké také odlišnosti alebo ešte čo musíš vlastne ako keby robiť navyše ty ako tréner, aby si to s nimi proste dával alebo aby si ich proste ukočíroval? Tak v prvom rade musím byť nastavený ja. Pokiaľ nie je nastavený tréner ako líder toho celku, tak nebudú nastavení ani hráči. Hráči hneď vycítia, že tréner je nervózny, hráči hneď vycítia, že niečo nie je v poriadku a sa vymýka jeho bežnému správaniu. Takže ja musím byť v poriadku v prvom rade, snažím sa o to, a aby som našiel potom tú energiu, ktorú potrebujem dať hráčom samotným. Takto nejako by som to definoval. A mladí hráči majú problém zvládať tlak, stresové situácie, nespolupracujú s mentálnym kaučom, možno si ho nemôžu zatiaľ dovoliť, ale tých informácií dnes vo svete je mnoho, čiže každý, kto chce, ja si myslím, že si dohľadá veci ohľadom mentálneho tréningu pre športovca. Takže ja verím, že čo najviac mladých ľudí, už to není hanba. Jednoducho netreba sa za to hanbiť a keď máš nejaký problém, treba to riešiť s odborníkmi. Mňa zaujíma teraz zase po tej fyzickej stránke, lebo ja som sa bavil s Ľudom Nemcom, predtým to som ho mal v podcaste a bavili sme sa o tom, že ja som sa jeho pýtal, že či sú tí mladí hráči pripravení do mužského futbalu, pretože strašne skoro tam idú, je 16-17 rokov. Ty si mal aj tú možnosť trénovať proste mladých chalanov v 17. Ja si neviem sám seba predstaviť, že by som v 16 rokoch mal nastupovať za Ačko, hej, že som bol chudučký, tenučký. Takže povedz mi toto, že či sa to trošku aj posúva, či sa to mení, že či sa s tým pracuje aj v tej mládeži. Tak môžem ti povedať pohľad mňa, ako čo som to zažil. Ja som mal prvý štart v Dubnici ako 16-ročný a po fyzickej stránke som nebol pripravený, ale postupnou záťažou ma na to pripravovali, že som nastupoval na 20-30 minút. Do toho som chodil hravať aj za doraz. Ako keby to kombinovali rozumnou cestou. Ale ten tréningový proces nebol natoľko vyspelý, ako je teraz, keď už máme čipy, už aj tá silová príprava už je individualizovaná. Takže tých hráčov vieme lepšie nachystať, mladých, a ten prechod im uľahčiť do mužského futbalu. A v tomto smere som veľmi rád, že spolupracujeme aj s odborníkmi z Podbrezovej, vlastne, ktorí nám vytvárajú program a posielajú nám ho hráčom do aplikácie. Individuálne každý má svoj silový program na mieru určený. V tréningovom procese ich sledujeme pomocou čipov, takže vidíme aj podľa pozícií, kto koľko našprintoval. 4. zóna, 3. zóna. Ľudia, ktorí vedia, o čo sa jedná, tak budú vedieť. Takže už sme úplne niekde inde v iných sférach, ako keď my sme hrávali futbal a boli mladí, za čo som veľmi rád, že majú také možnosti mladí hráči sa rozvíjať. O to viac ma niekedy rozčuľuje, keď tomu nedávajú všetko a vtedy viem byť... Akú rolu hrajú rodičia vlastne v tej kariére toho futbalistu? A že akú máš ty skúsenosť aj celkovo s rodičmi v rámci aj toho mládežníckeho futbalu? No,
Trénoval som tu 17 aj 19 v Žiari nad Hronom, ako sme spomínali. A nastavili sme pravidlá nejakým spôsobom, rodičia mi do toho nevstupovali. A videli nejakým spôsobom, ako sa pracuje, ale nikto mi nezasahoval do veci. Keď mal nejaký problém, niekto prišiel normálne po tréningu, otázka, OK, sme sa porozprávali, ale že by niekto robil nejaké scény alebo cez zápas, niečo podobné, to určite nie. Nemám to rád, pokiaľ rodičia zasahujú nejakým spôsobom počas tréningového procesu alebo počas zápasov do diania, pretože treba nechať deti hrať futbal a odborníkov, teda trénerov, nech si robia svoju prácu a tak by to malo byť. Lebo viem, že čo z počutia, to určite aj ty vieš, že v niektorých mládežiach alebo mládežnických kluboch tak je tak, že rodičia nemajú ani prístup vlastne, že nemôžu ísť ani vlastne ten tréning pozrieť alebo takto. Myslím, že možno zápas áno, ale viem, že nemajú tam aký prístup, že z diaľky iba, alebo tak to som počul. Áno, tiež. Niektoré kluby to majú tak nastavené a rodičia to musia akceptovať, pokiaľ tam to dieťa dajú. Samozrejme, to už v akadémiách častokrát, už to nie je záujmový krúžok, ale už proste je to akadémia a aj ten proces chcú, aby bol na nejakej úrovni, teda berú tam hráčov, alebo deti, ktoré sú na už nejakej kvalitatívnej úrovni a musí to splňať nejaké parametre. Zaujíma ma ešte z toho trénerského hľadiska pre teba taká disciplína a profesionalita, pretože stretol som sa s rôznymi trénermi a ty určite takisto, že ako dôležité to je pre teba, ako kladíš na to váhu, na disciplínu a takú profesionalitu z tej trénerskej stránky. No keď niečo vyžadujem od hráčov, tak v prvom rade musím byť ja disciplinovaný a profesionálny, čiže keď máme nejaký mikrocyklus naplánovaný, tak sa snažím ho plniť do bodky. Nemeniť častokrát program, pokiaľ to sú veci, ktoré nemám na ne vplyv, tak samozrejme zmení sa program, ale snažím sa byť v tomto profík. Keď má byť video, alebo každý týždeň býva video druhý deň po zápase, tak sa snažím, aj keď nemám častokrát a robím to do noci tie videá, ale aby hráči mali ten servis spravený. A snažím sa im vytvárať vlastne ten servis a byť profesionál a aj tú vlastnú disciplínu im ukazovať a potom môžem ja vyžadovať od nich vlastne tieto isté veci. Čo sa týka tlaku na trénerskej pozícii, ako to je? Pravdu ti poviem, ešte neviem. Jednak ja si tlak nejak nepripúšťam. Zažil som v kariére mnoho tlakových situácií, zápasov. Jasné, bol som hráč. Hej. Najlepšie je vyhodiť trénera. Hráči vždy boli v kľude. Teraz je to opačne, ale no čo, nastúpil som ako hlavný tréner tu k mužom. Prvé 2 zápasy, 1 bod, 0 strelených gólov. A zrazu už som cítil pohľady, panika, mladý tréner, toto. A ja som hráčom povedal, chlapci, je to proces, treba mu veriť. Nezameriavame sa na výsledky, zameriavame sa na proces. A tomu treba veriť. Vlastne, a dalo mi to len za pravdu. Jednoducho hráči nevnímali ten tlak okolia, zamerali sa ozaj na proces. Ďalej sme robili konzistentne to, čo počas celej prípravy, aj prvých 2 týždňov, aj keď sa nám nevydaril výsledkovo ten zápas, alebo tie zápasy. No a prišiel 3. zápas, vyhrali sme 4-1 a ideme ďalej. Ja som im po zápase povedal to isté, čo po prvých 2. Nič sa nám nemení. Proste my pokračujeme v tej istej práci, aby sme sa zlepšovali a či už budú výsledky, nebudú výsledky, to nevieme ovplyvniť, ale vieme ovplyvniť to, ako budeme pracovať. A toto je tá mentalita, ktorú snažím sa dostať do mladých hráčov, aby takto pracovali vlastne s tým tlakom. A máš nejakú konkrétnu svoju víziu a druhá vec, že je ti vlastne nejakým spôsobom povolená, alebo máš voľné ruky, alebo je to skôr také, že ťažšie? Mám v tomto voľné ruky a som tréner, ktorý má rád aktívny futbal. To znamená, že ja nerád na niečo čakám. Ja mám rád, keď je proste akcia, reakcia na ihrisku a že sa stále niečo deje. Tým pádom nabádam chlapcov, aby boli aktívni neustále a chceli hrať s loptou. Tým pádom, že keď nemajú loptu, musia o ňu zabojovať a proste naháňať supera dovtedy, pokiaľ ju nezískajú. A potom samozrejme už máme určité princípy, kedy ísť do útoku, kedy hru spomaliť a tak ďalej. Ale neznášam hrať bez lopty. Teda ja ako tréner. Som najpokojnejší, keď máme loptu. Také klišé frázy, ktoré tréneri hovoria a určite si ich zažil aj ty v kariére x-krát. A že čo na ne povieš ty, že aký je tvoj pohľad na to a či si ich už povedal možno aj svojim hráčom. Tak ti pár vymenujem. Prvá je, že všetci hráči sú rovnako dôležití. Vieme, ako to je, proste máš tam nejakých hráčov, ktorí sú ako tí ťahúni, ale jak to vnímaš ty? Je to fráza,
ale jednoducho tá sezóna je tak dlhá, že potrebuješ mať každého jedného nachystaného. Otázka, akým spôsobom dokáže tréner udržať 18 hráčov na svojej strane. To je extrémne ťažké a to aj na základe tohto sa ukáže to trénerstvo, aký je ten tréner dobrý. Keď ukáže na toho kvázi 17. možno v 10. kole, ktorý bol 17. v prvom kole, že či je ochotný za ňo bojovať a nechať tam všetko. Po tej psychologickej stránke, akože toto vždycky, keď som ja bol hráč a som sa aj z tej trénerskej, niekedy som sa nad tým fakt zamyslel normálne z tej trénerskej stránky, že to akože musí byť hodne náročné, aby to vedel ten tréner ukočírovať, a to sme sa vždycky bavili o tom a podľa mňa to aj tak je, že fakt ten tréner musí byť trošku psychológ, aby vedel ukočírovať tých hráčov, hlavne tí musí sa viac asi rozprávať s tými hráčmi, ktorí sú reálne na lavičke, ako možno tí, čo hrajú. Ne? Určite áno. O to viac ich musíš chváliť, všímať si ich a dávať im spätnú väzbu. Lebo ako náhle prestaneš komunikovať s nimi, oni zanevrú takisto na teba a to je najhoršie. Ticho je najhoršie. Komunikácia je všade dôležitá a zvlášť, keď robíme s ľuďmi. Či už aj vo vzťahu. No jasné. Aj tu na. Hoci kde, samozrejme na pracovisku to úplne platí na 100%. A na toto mám také druhé klišé, ktoré na toto nadväzuje. A keď sme boli hráči, že tento tréner je fakt idiot, keď budem ja tréner, tak takto nebudem proste trénovať, a potom sa dostane do tej funkcie a robí tie isté veci. Dobre. Ako to máš ty? No zažil som ozaj trénerov, keď som si povedal, tak toto určite nebudem robiť, napríklad nezmyselné behanie s olovenými vestami a hádzanie medicimbalov nekonečné, behanie s medicimbalmi, a nerobím to. To som rád. Myslím, že aj hráči sú radi. To bola doba kedysi, áno, jak sme sa bavili o tých diktátoroch. Jednoducho to bol spôsob trénovania a už dnes sú tí tréneri iní, pretože si to vyžaduje doba. Ale rozmýšľaš trošku nad tým, že z tých trénerov, dajme tomu, čo si mal, určite si niečo od tých trénerov zobral, to bezpochybne si myslím, ale že rozmýšľaš nad tým, že snaží sa niektoré veci nerobiť tak ako oni, že ti tam príde, že že toto som aj ja zažil na svojej koži, že to nebolo moc dobré a nechcem to tým hráčom akýby odozdať ďalej? Ako si povedal, od každého som sa tak spätne, keď som sa zamýšľal, si sa snažil zobrať niečo pozitívne. Poviem príklad pán Jankech, tá človečina, ktorá z neho išla, taký dobráčisko. Za ňou si chcel jednoducho bojovať, lebo on bol dobrý človek. Tréningový proces jednoduchší, ale hráči boli spokojní, tak za ňo dreli a makali a spravil úspešnú kariéru. Toto je tiež dobrá fráza, alebo také klišé, že nezaujíma ma, ako hrá super, my sa sústredíme na seba. V zátvorke pritom vieme, aká bola realita, ako sme hrali. Vieš, jak to vyhovalo? Toto ma zaujíma tiež tvoj názor, že predpokladám, že ty to tak nemáš, pretože sa tu o tom bavíme a nemáš to tak, ale asi si to tiež nie jedenkrát zažil. Že sa sústredíme vyložene na seba. No, že sa sústredíme vlastne vyložene na supera, aj keď to tréner povie, lebo stalo sa nám to x-krát, alebo mne sa to stalo v kariére x-krát, že vieš, že pripravujeme sa proste, že my sa sústredíme na seba, ale pritom sme sa dobre pripravovali na toho supera. Keby, chápem, že potrebuje sa pripraviť na supera, ale také tie, vieš, že takéto klíše trošku. My si robíme jednu analýzu v piatok, alebo deň pred zápasom, ideme k superovi, 20 minút a to je celé. Proste, ale celý ten tréningový proces možno v týždni smeruje k tomu, ako chceme supera prekvapiť, kde má slabé stránky. Čiže už hráči cez ten týždeň vidia plus minus, ako my chceme hrať, kde chceme supera zatlačiť, kde chceme supera prekvapiť a tak ďalej. Čiže hráči už plus minus vedia, akurát na tej videoanalýze uvidia súhrnný zostrih supera. Ale ako si povedal, no musíš rešpektovať aj to, proti komu hráš. Lebo na základe toho sa chystáš na ten zápas. Nemôžeš len povedať, chlapci, hrajte. Dáš zostavu, jak niekedy bolo. Toto je zostava, hrajte. Ten futbal sa stáva taký, vieš, že tak silovo, fyzicky pripravený, všetci sa tak dorovnávajú fyzicky a tak, že trošku sa vytráca z toho taká kreativita, že presne toto vravia, že aj nejaký, že Mesut Özil alebo takíto hráči, čo boli, že to proste tak není úplne, že sú takéto tie desiatky, že toto sa vytráca. A to mi povedz, že či to tak je, ale ja to tak cítim tiež. Je to tak, playmakeri jednoducho zanikajú. Pretože idú do popredia šprintéri, silovo pripravení hráči a ono je to možno nejaký cyklus vo futbale. Cyklus a teraz sme v tomto cykle a ono sa to môže zase vrátiť. Verím tomu, že sa to vráti. A ten čistý futbal, ktorý proste sme tu videli za dôb Ronaldinha, Messiho a tak ďalej, že sa vráti späť. Pretože toto ozaj, tento trend je nie že nebezpečný, ale
ťažko ho zachytiť v našich podmienkach, kde vidíme, že čoraz viacej hráčov tmavej pleti sa presadzuje práve vďaka tomu, že my im nestačíme po fyzickej stránke. Oni sú tak silovo rýchlostne pripravení, že naši hráči nemajú nárok. Aj to hej, ale toto si mi tiež trošku nabil otázku, že ja som si to začal všímať, ako som aj končil vlastne s tým profi, tak že veľa hráčov zahraničných, a to je jedno, či to hráči tmavé pleti, alebo 100 Aziati, alebo aký hral som s Korejcom a s kadejakými hráčmi a vlastne, že trošku aj v tých našich vodách sa objavujú aj v nižších ligách tých hráči, hej, že neviem, aký je tvoj názor na to proste, že asi by bolo viac ku prospechu slovenskému futbalu celkovo, ne? Že keby sú tam viacej slovenských hráčov. Je pre mňa zaražajúce, že v nejakej 5. 6. lige sú zahraniční hráči. Ale trh je otvorený a pokiaľ ten hráč príde a dá mu ten dotyčný, ja neviem, možno 300 €, neviem za koľko hrávajú. Áno. Jasné, zaplňa priestor našim hráčom, našim ľuďom, ale nemôžeme sa sťažovať. Takisto my môžeme vycestovať do Rakúska, pozri, v Rakúsku koľko nás je takisto, takže na toto sa sťažovať nemôžeme. Ešte sa trošku len vrátime, keď si bol ty hráč a dajme tomu, že si možno už rozmýšľal nad tým koncom kariéry, alebo že čo by si robil po kariére, že kedy ti to tam nabehlo, cvaklo, že OK, že asi by som mal začať nad niečím rozmýšľať? No už počas pôsobenia v Trnave, keď som si robil vlastne tú Euro A licenciu, tak už vtedy som vedel, že chcem ostať pri futbale. No, ja som trošku blázon v tomto smere, že ja ten futbal som schopný o ňom rozmýšľať celý deň. Prídem vlastne odtiaľto domov a ja si zapnem znova Ligu majstrov, alebo no, takže... Futbalitída, diagnóza, áno. Možno som trošku nudný človek tým pádom, ne? Lebo futbal, klapky na očiach. Za čo sa ospravedlňujem mojim blízkym, ale jednoducho to mám takto v sebe a iný asi nebudem. OK, tak, ale tak ono asi, keď chceš byť proste v niečom dobrý, alebo možno najlepší proste tak, jak si v tej kariére, keď si ten futbalista, tak chceš proste na začiatku, keď si rozmýšľal o tom, keď si bol 16-17 ročný, tak si chcel byť ako Ronaldo, hej, keď to tak preženiem, proste každý chcel byť top, najlepší na svete v úvodzovkách. Hej, aj keď si vedel, že možno sa to reálne, alebo ťažko sa to stane, ale rozmýšľaš v tých najväčších podľa mňa metách, najvyšších metách si myslím. A myslím, že aj v tom trénerstve asi šípiš najvyššie, že proste chceš byť top tréner. Aspoň teda si myslím, teda, že to tak máš, takže preto asi ten fokus na to, hej, aj z tvojej strany. Tak ja si vyčítam ešte počas kariéry, že som tomu nedal ešte viac. A spätne, keď sa na to pozerám, tak som sa uspokojil. A ja si myslím, že by som dosiahol viac, keby som robil ešte navyše. Možno keby som išiel po tých informáciách, ako sa ešte zlepšiť v silovej príprave. Lenže som bol spokojný s tým, čo je. Relatívne dobre zarábaš. Hovorím teraz o Slovane, hej, keď som bol v Slovane. Relatívne v dobrom meste žiješ, všetko je v poriadku, detičky sa narodili, všetko išlo ako malo byť, ale spätne hovorím, že som mal ešte viac vystúpiť z komfortnej zóny a ešte viac pracovať na sebe, aby som sa ešte zlepšil. Ale to viem už teraz a túto informáciu môžem odozdávať zase hráčom, že nebuďte spokojní. Lenže mne to vtedy nemal kto povedať, nebuď spokojný, že si Slovane. Takže teraz ako tréner dúfam, že sa neuspokojím a že či budem tu, alebo budem 3. ligu trénovať, 4., neviem kde. Stále budeme sa chcieť niekde posúvať a byť lepším. Ja si myslím, že toto je dôležitá podľa mňa téma, o tom by sa malo podľa mňa rozprávať a tak aj Michal Kopčan mi vravel, že on má tiež aj nejaký projekt, myslím, na SFZ, že život po kariére alebo niečo také. A podľa mňa si myslím, že to je dosť dôležitá téma a preto sa ťa to pýtam a vlastne, že možno čo by si, alebo kedy by si odporúčil chlapcom nejak možno sa nad tým začať zamýšľať, alebo tak samozrejme každý má nejaký iný život, samozrejme otázka toho, koľko zarobíš, jak zarobíš, hej a teda, ale bavíme sa o našich končinách, hej, zase to, že si zarobíš na život, hej, proste tak, že nemusíš nič robiť, v úvodzovkách nič robiť, lebo samozrejme niečo robiť budeš, ale že si v pohode, že nemusíš riešiť, tak to tiež je len nejaké percento chalanov, hej, väčšina proste bude musieť niečo robiť akéby. A že možno, čo by si im dal nejaký typ, alebo že kedy sa nad tým zamýšľal, možno v akom veku? No, tam je to už od strednej školy, podľa mňa. Už vtedy musíš vedieť, že keď mi to nevyjde a s futbalom, takže čomu sa chcem venovať pomimo. Ja som vedel, chodil som na obchodnú akadémiu, ale vedel som, že proste ja futbal milujem. Ja som v 18 mal operovaný chrbát. Tam stačilo málo a ja už možno by som nehral v 18. Výborne ma zoperovali, mám tam skrutky doteraz a ja som sa dostal na tú najvyššiu úroveň. Ale chýbalo málo a
proste by som sa rozlúčil s profi kariérou, ale ostal by som pri tom ako tréner, o tom som presvedčený. Bolo také náročnejšie, že keď si skončil, hej, že čo teraz, alebo to bolo také, že OK, že idem do toho trénerstva a som v kľude, že som si hneď našiel to svoje? Tak hlavne som zvažoval rodinu. No, povedal som, že už nemôžem hrať, tým pádom som si dával otázku, kto ma zoberie doma. Za koľko možno peňazí, nájdem si tam niečo ako tréner. Dubnica nefungovala, hej, lebo tam vlastne sme udomácnení. Nedalo sa tam v tej dobe do niečoho pichnúť, keď to tak nazvem. A na inú robotu som si neveril absolútne. Keďže celý život som žil v Bubline, ako žijeme, profesionálni futbalisti, tak som si povedal, už keď mám tú ponuku ostať ako asistent trénera v Ačku, musím to zobrať, lebo ja jednoducho by som sa neuplatnil na tom trhu momentálne v niečom inom. Toto je dosť náročné, lebo minule som mal tiež niekým debatu a bavili sme sa o tom, že ten profesionálny futbalista, že to je taká bublina, a to nie len futbalista, ale športovec celkovo ako taký, že je to taká bublina, že vlastne keď prídeš na trh práce, tak akože čo, povieš niekomu, že si hral v kluboch, hej, že som hral v Slovane a tak ďalej, že čo je fakt super, ale na tom trhu práce, keď potrebuješ robiť nejakého manažera, alebo ani nie manažera, možno aj niekde v kancelárii, tak akože tam ti na to s prepáčením vieš čo. Takže že vieš, že proste to vtedy to nie je úplne jednoduché a verím tomu, že tí chalani môžu mať možno aj s tým problém, vieš, že ako keby... Veľký problém a môžu prísť z závislosti určité a máme veľa kamarátov, ktorí nastúpili na zlú kolaj a jednoducho práve preto, lebo sa cítili zbytoční. Hej? Ty si celý život nejakej žiary reflektorov a zrazu je ticho. Už nemáš kamarátov toľko, už ti denne neprichádza správa, že si vyhral zápas, že si dal gól, gratulujem, bla bla bla. No zrazu si nikto. Hej, a ľudia už zabudli na teba. Tak, no, z tohto ti je smutno možno, cítiš sa sám a začneš robiť veci, ktoré... Jasné. Preto tam nejaký ten zmysel si nájsť života, ako ono to teraz nehovoríme nejako pesimisticky alebo že negatívne, ale to skôr je ako také, že zamyslieť sa nad tým v tom pozitívnom slova zmysle, hej, že niečo si nájsť. A ja hovorím, ja v tom podporujem, ja keď sa bavím aj s mladými chalanmi teraz, tak ja im proste hovorím, že a s Mišom Kopčanom som práve sa bavil o tom a veľa jeho chalanov, čo na profi úrovni napríklad študujú, alebo takto super, podporujem to neskutočne, že je super, že také veci robia. A myslím si, že malo by sa o tomto proste aj kľudne viac hovoriť, alebo mali by byť tí chalani k tomu aj tlačení. Samozrejme, nikoho do ničoho nenatlačíš, že mu budeš hovoriť, dobre, teraz študuj alebo niečo. Mňa by študovať tiež nebavilo počas kariéry. Len napadlo ma aj to, že či si skúšal rozbehnúť, alebo niekto ti dal nejakú ponuku alebo príležitosť, že či nechceš do nejakej, neviem, tvoriť nejaké produkty alebo niečo, proste nejakú vec, že k tomuto či si sa dostal. Dostal som možnosť finančné poradenstvo a tento smer. Ale nejak ma to zatiaľ neláka. Možno keby som bol donútený tým, že nemám nejakú robotu a nedokázal by som uživiť rodinu, tak proste ideš hlava nehlava, aj keď ťa to nebaví. Ale mám to šťastie, že robím to, čo ma baví. To je, myslím si, že alfa omega hociakej práce, fakt, že keď ťa to baví, to aj ten čas inak ide, aj tie výsledky potom sa ukazujú úplne inom smere, hej, že sa v podstate to, za čím si ideš, tak postupne sa ti to veľakrát aj začne naplňať a tak ďalej. To neznamená, že keď niečo nemáš rád, že sa ti nemôžu naplňať výsledky, ako keby, ale všetko ide tak jednoduchšie podľa mňa vždycky. No ale ešte ma trošku zaujímalo z tvojho pohľadu aj z toho biznisového, že keď by si mal nejakého hráča, napríklad ty teraz, hej, že a má nejaký, poviem príklad, rozbehnutý biznis, neviem, hej, že s niečím niečo predáva a tak ďalej a dajme tomu by sa to dozvedel, že ak by si možno na to ty reagoval. Pokiaľ mi na ihrisku v tréningovom procese odvedie to, čo od neho vyžadujem, kľudne nech si zarába. Pomimo ja viem, že tu chlapci zarábajú malé peniaze. A je ťažké vyžiť v dnešnej dobe, trepnem z 900 eur hrubom. Hej. Takže ja by som ho normálne tlačil do toho. Choď, zarábaj si, lebo nikdy nevieš. Príde to zranenie, ako prišlo mne veľakrát do cesty a budeš pripravený lepšie. Takže ja by som bol len rád, pokiaľ by rozmýšľali týmto smerom. Nie všetci majú to šťastie a dostanú sa na úplne profi úroveň, môžu si zarábať väčšie peniazky. Máš chalanov, ktorí niečo takéto je, alebo nejaké štúdium, alebo niečo, že do niečoho idú, že prišli za tebou s niečím takýmto? Stretol si sa s tým? Zatiaľ nie, no mám tu maturantov. Mám tu tak mladých ľudí, tak niektorí majú amatérske zmluvy ešte. Jasné. Ale je tu zase 41-ročný Maťo Dobrodka, ktorý má ukončenú vysokú školu, napríklad. Hej.
Takže on je pekný príklad toho, že dá sa. Super. Hej. To je, ja si myslím, dôležité, ale myslím si, že aj tí chalani presne okolo toho veku, my sa zbavili, že ty si napríklad okolo tej 30-ky začal nad tým rozmýšľať, ale ty tu takých chalanov úplne nemáš, máš tu skôr tých mladších, ale že či, to by ma zaujímalo, že či prišiel niekto za tebou, ale vlastne tí chalani ešte po tej strednej idú, takže tam je to také, že oni ešte študujú reálne. Ale vlastne na tú výšku nejakú alebo niečo, či niekto prišiel za tebou s tým, že hej, tréner, že chce ísť aj na vysokú školu, že či to nejako dávať alebo tak, že toto... Jeden prišiel odchovanec vlastne, Šimon Ivan. Ja som ho v tom podporil. Do Bystrice začal chodiť minulý rok vlastne, ale teraz neviem, či mám presné info, ale sa mi zdá, že to stopol, pretože to nestíhal. Je to náročné, aj toto je pravda. Je to náročné, áno. Sklbovať to. Tá škola musí byť, ale keď tak nejak externe, samozrejme vždycky sa dá alebo niečo, ale jasné, že nie je to náročné, nie je to ľahké to sklbiť aj tie tréningy a tak ďalej, pretože jasné, keď chceš aj tú školu prejsť, tak tam musíš tomu niečo dať samozrejme, takže to nie je jednoduché. A on si vybral zatiaľ futbal a dáva tomu všetko, ja som len rád v podstate ako tréner a určite. Budem rád, keď bude napredovať. Dobre, Erik, ešte tu mám jednu záverečnú otázku, ktorú pokladám všetkým, alebo aj budem pokladať všetkým. A ak by si mal odporučiť jednu vec, ktorá má najväčší dopad na dlhodobý úspech človeka, či už v športe, v zdraví alebo v biznise, aká by to bola? Konzistentnosť. V tom slove je všetko, pretože keď si konzistentný v tom, čo robíš, ja som presvedčený o tom, že výsledky prídu. Je to tak aj s investovaním. Keď investuješ pravidelne a potom je ten zložený úrok sa spraví, tak tie peňažky sú krásne, áno. Takisto v tréningovom procese, keď trénuješ a zlepšuješ svoju výkonnosť, výsledky prídu skôr či neskôr. Takže konzistentnosť za mňa. Erik, díky moc. Ďakujem.